Nemal, lebo my sme ohlasovali tam jednu reláciu, kde by sme to mohli proste robiť, ale jednoducho nebola vôľa. Ja ho tvrdím jednu vec. Všetko je ako má byť, pretože všetko je riadené Božou prozreteľnosťou. A všetky kroky, ktoré sa dejú, sú takto riadené. A toto si myslím, že je najlepší čas a symbolicky to práve vyšlo na 17. novembra, kedyže akože sme sa dostali do tej akcie, hej. Som veľmi rád, že si to... Demolácie, presne tak. Demolácie nás všetkých. Vtedy sme o tom nevedeli. Dnes už vieme, že to bolo všetko organizované tajnými službami od Šmídu, ktorý sa tam niekde akože válal, že je mŕtvý a není a potom rozprával. Až po ja neviem čoho všetkého, hej, čo sme sa dozvedeli postupne. A ja som vždy bol taký, že som chcel vedieť, ako to je. Mám šťastie, že mám fantastického otca, ktorý je veľmi vzdelaný a ktorý mi ukazoval tie veci už od toho 17. novembra, že ako sú. A ktorý vtedy chodieval dokonca aj na tie prednášky a diskusie s tými študentami a im rozprával, že ako bude. A ono naozaj tak je a oni mu teraz hovorili, že my si pamätáme na tie diskusie a mal ste pravdu, že to tak bolo, že to tak bude. Hej. Ako to vedeli? Ono totižto... Tí komunisti nie sú a ani neboli až takí idioti, pretože oni v tých vzdelávacích svojich inštitúciách presne vedeli a mali rozobrať do špiky kosti, akým spôsobom ten kapitalizmus funguje ako taký a akým spôsobom kam sa môže dostať. Je jasné, že ale aj tam boli jednoducho veci, ktoré neboli v poriadku, ale ja sa tomu ani nečudujem a ja som ale veľmi rád, že od tej druhej svetovej vojny tu niečo bolo, lebo vďaka tomu sme vlastne prežili. Tak by som to proste nazval. Pretože ešte to bola hlboká po slovansky noc Svaroga, kde fungovali temné energie, ktoré boli také silné, že tú silu mali tí temní. Lenže tá situácia sa zmenila v roku 1996 a postupne sa začína rozvidnievať, až teraz už začína páliť svetlo. A som veľmi rád, že teda z Českého slobodného vysielača, lebo sme bratia, nie? A vždy sme boli bratské národy a ja som veľmi rád, že ja som naozaj šťastný, že sa to takto udialo. Rozumiete ma? Že, aj keď to nie je tu, ale že ste zavedené médium, počúvajú vás proste ľudia, máte rôzne témy, nebojíte sa vysielať, dá sa povedať, že nech som povedať, že čokoľvek, však zase úplne všetko netreba vysielať. Ale myslím si, že keby prišli aj nejakí tí z tej strany, ako by som to povedal, z tých slniečkarov, oni volajú, ale tak aj slnko je dobre, ne? Však... Hele, výzvy tady byly, když se o nás opíral Šafr a další a dostal novinářskou cenu zase placenou z těch norských a jiných evropských fondů. Pavel ho tady vyzýval veřejně, ať tady vystoupí, ať nám jde rozbít tedy svými informacemi, ať nám jde rozbít teda to, co my tady provozujeme, ať se vystaví teda diskuzi a jako vždy bylo tedy to, že přece, když by tady takovýto člověk vystoupil na Svobodné vysílači CS, tak by nás přece legitimizoval. A proto oni tady nebudou nikdy. Když tak jenom nastrčený takový, který tady přicmrnou, sem tam něco, pustějí něco mimo systém a do systému zase zpátky, tak takový možná jo, ale ty přímo, který jdou pro systém, tak ty sa u nás ani neotřou. A my je nepotřebujeme, že jo? A teraz ti poviem jednu dôležitú informáciu. To, čo sme dostali, to znamená, že tie zdroje, ktoré sme dostali sme na ne práva, lebo to je veľmi dôležité. Dôležité sú práva a tituly. O tie sa vždy bojovalo. A to sme my, Slovania, teraz dostali. Naozaj my, Slovania. O tom sa budeme baviť vo všetkých reláciách. Postupne to rozobereme. A predstav si, že to patrí aj tým ľuďom. Vieš to predstaviť? To nepatrí iba nám, to patrí všetkým. Áno. A teraz my to musíme urobiť tak, že tým všetkým to musíme odovzdať. Aj týmto to patrí. Rozumieš ma? To znamená, že tu je situácia jednoducho taká, že ten systém sa zmení celý. Ich nemôžeme odsťahovať niekde na nejaký ostrov alebo niekde. Ten národ máme taký, aký máme. A udialo sa jednoducho taká vec, že ten národ rozdelila propaganda, ktorá ide z jedného centra. Ona ide z jedného centra. To všetko, čo vidíme, vidíme na obrazovkách hlavne mainstreamu ako takého, to je jednoducho obrovské divadlo. Je to ešte divadlo, ktoré je riadené rôznymi postupmi od čas Goebbelsa.
pretože používajú absolútne rovnaké postupy manipulácie ako také, ktoré ešte on spísal. To znamená, že akým spôsobom sa to má diať, že najprv musíme osloviť odborníka, ten odborník nám akože niečo povie a povie to, čo chceme my, potom hneď za spravodajskou reláciou dáme ďalšiu diskusnú reláciu a tak ďalej. To ešte on popísal tieto veci, čo sa týka manipulácie a tak ďalej. A tie médiá fungujú do dnešnej doby podľa týchto všetkých schém. Oni to veľmi dobre vedia, ako to robiť. Robia to dlhé roky, robia to 1000 rokov, proste s informáciami a týmito vecami. A oni to urobili tak, že dokonca ani slovansky zameraní ľudia, národne zameraní ľudia nedokážu rozoznať pravdu. A keď tú pravdu naznačí človek, nejdu do hĺbky, aby ju študovali, ale jednoducho radšej zaujmú nejaký protipostoj a začnú rozprávať, že tí sú takí, tí sú takí a on je toto, pretože ja som bol zvyknutý vždy urobiť jednu dôležitú vec, že keď som videl, že je nejaká dôležitá informácia dobrá, vždy som išiel za tým zdrojom. A ten zdroj som sa snažil preskúmať, že či tak je alebo nie, ak je akýkoľvek. A to bolo aj Slovenské podielové družstvo ROD. Pretože to je dôležité, vidíte ku zdroju. A týmto zdrojom sa stala, čo sa týka nového finančného systému, ako takého, ktorý naozaj prebrali Slovania reálne, pretože máme na to tituly, máme na to nielen dokumenty, ale sem do Bratislavy cestujú z celého sveta, od centrálnych bank, cez štáty, všetko, a o tom si všetkom môžeme proste porozprávať, sa môžeme o tom rozprávať, sem cestujú, aby sa mohli napojiť do toho systému, aby mohli čerpať tie zdroje, ktoré nemajú, tak jednoducho nechcem povedať, že ľúto, ale že ľudia nedokážu tak otvoriť oči, aj tí naši všetci. A jednoducho radšej bojujú proti nejakým veciam, ako by si overili tie informácie priamo u zdroja. A práve preto, keď ľudia väčšinou vyhľadávajú tie informácie ako také, snažia sa googliť. A na tom Googli čo nájdeš? Hej, proste aj Google je riadený vyhodiť ti to, čo chce, alebo to, čo nechce. Všetky sociálne siete ťa dokážu úplne zničiť, keď chcú. A pokiaľ im nedávaš nejaké peniaze, alebo pokiaľ naozaj vysielaš niečo, čo sa tomu systému nepáči. Pretože tomu systému by sa nepáčila jedna, aj ja to tvrdím vždy a budem to tvrdiť, jedna najdôležitejšia vec. A tá vec je tá, keby všetky tie alternatívne médiá teraz začali vysielať, že spájajme sa, budujme, hľadajme ľudí, poďte sem odborníci, a teraz by začali vyzývať ten národ, tam prídete, urobte to, čo vy tým, čím by ste nám vedeli pomôcť, aby sme to vedeli vybudovať. Ja ti garantujem, že v tom momente by sa začala iná vec. No v tom momente by ten systém sa naozaj začal na to pozerať. Pozor, tam sa niečo deje. Oni sa začali spájať. Oni začali vysielať, že poďme, zvolávajú ľudí. Oni zvolávajú ľudí. To už nie, a oni zvolávajú akože šikovných ľudí, lebo tí ľudia prestávajú mať peniaze. A oni tvrdia, že tie peniaze majú. No však máme, lebo sme sa priznali na daňovom priznaní a dali sme tam aj výpis účtu. Tak ich musíme mať, už to už sme boli úplní idioti, keby sme ich nemali a sa priznali. Tak to už je na guľku úplne, áno, rozumieme sa. To znamená, že ja som prekvapený z rôznych, lebo teraz naozaj, my sme všetci sú naši. A ja som veľmi rád, že veľa svetlých ľudí sa prebudza. Robia sa rôzne relácie. Diskusuje sa o tom, ako to urobíme, ako to spravíme, aby sme žili v tom lepšom svete. Väčšinou prichádzajú iba do toho starého programu, ktorý sa volá politika. A ten program politika ako taký, no tam čo? Všetci chcú mať nejakú politickú stranu, nie? Chcú si nazbierať podpisy. A potom tam chcú a my tú zmenu urobíme. My sa necháme akože zvoliť a my tú zmenu urobíme. No ale vy tam prídete a tam prázdna pokladňa. A čo budete robiť s tou prázdnou pokladňou? Vy musíte nejako naplniť, vy musíte niečo mať, aby ste tým ľuďom vedeli niečo dať. To nie je iba tak, že ja sa nechám zvoliť a niečo urobím. Alebo urobme si takú štátnu banku, alebo rôzne nápady, teda ich napadajú, ktoré nemajú nič spoločné s tým, ako funguje či bankový svet, či právny svet, alebo akýkoľvek iný svet. Ja by som bol veľmi rád, keby táto relácia bola tým spájajúcim pútom všetkých.
že my poskytneme prostredníctvom Petra, ktorý to robí fakt fantasticky, Peťo, aj prostredníctvom tých rubrík, ktoré sme spoločne vymysleli, dali sme ich dokopy, že ich každé 2 týždne pripravíme a budeme ľudí zoznamovať s dokumentami, s postupmi, ktoré bolo treba jednoducho urobiť, aby sa ten nový systém mohol dať, ako by som povedal, do života. Lebo vy ho musíte dať do života. To nie je, budeme rozprávať presne o tom, že ako to celé funguje, pretože ja vám poviem úplne otvorene. Ľudia, ktorí väčšinou o tom systéme rozprávajú a sú aj v alternatívnych médiách, jednoducho o ňom nič nevedia. Ja vám to poviem, ja som si tiež myslel, že o ňom viem. Mal som naštudované také zdroje, také. A keď som zistil, ako je to v skutočnosti, ako tie práva fungujú, na akých účtoch je toho postavené, akým spôsobom to celé je, tak som si povedal, no pánečku, tak toto je teda sila. To nás teda dobre oklamali. A oni oklamali ešte aj tie alternatívne médiá, alternatívne zdroje. Im sa ešte aj to podarilo. Pretože tí ľudia si presadzujú, toto je určite tak, to tak je. A ja to 100% viem. My všetci vieme, pretože keď pracujete dobre, by som povedal, s propagandou ako takou a vy viete a máte 100% informáciu o jednej veci, a to je to, že ten systém sa musí zmeniť, a vy viete presne, ako sa zmení, pretože vy tie práva stratíte, tak vy v rámci informačnej vojny vytvoríte niekoľko zdrojov, urobíte také postupy a také veci, že ako keby naklonujete alebo nakopírujete to, čo má byť a začnete to dávať za pravdu. Posuniete to z veľmi veľa zdrojov, začne sa to proste šíriť, niekto sa toho chytí a začne napríklad konspektovať web stránky. Nie, že je u zdroja toho všetkého, poznáš tých ľudí presne, ako to robia, vidíš postupy a tak ďalej. Ale ty iba konfliktuješ nejaké web stránky a pokladáš to, že toto je naozaj tak, to bude určite týmto spôsobom robené. To znamená, že ten systém presne vedel informačne, čo má robiť, akým spôsobom a vedel aj to, ako nás Slovanov rozdeliť a neustále rozdeľovať. Práve preto, keby sa všetky tie médiá spojili a začali sme vysiať, že vyzývame ľudí a poďme spájať, tak vtedy by ten systém spozornil. A vtedy by vás začal vypínať. To si ja osobne myslím. To je môj proste taký názor. Pretože väčšinou teraz každý vysiela nejakú svoju pravdu, že čo si myslí. Ja si myslím, minulo som pozeral takú jedného človeka a sa ho opýtali teda, aká bude tá zmena, ako to bude vyzerať. A on že, ja si myslím, že sa raz ráno zobudíme a už to teda bude nejako. Ja sa na ňu pozerám, ty si myslíš? A oni ho tam mali za gurua, toho človeka. A ja hovorím, no tak ale my si nemyslíme. My to vieme, čo hovoríme. Pretože máme to podložené nielen aj dokumentárne, ale aj činmi. Činmi, ktoré vytvárame a činmi, ktoré robíme. Práve preto tá propaganda je tak obrovsky silná, že dneska aj v tej politickej otázke a všetkých v týchto veciach je nepriateľ jeden, ktorý je viditeľný, ktorý je ukázaný ten nepriateľ ako taký, ale jednoducho my si myslíme, že títo sú dobrí a títo sú zlí. A teraz, že prišiel na jednu stranu ten dobrý, ktorý nás zachráni, a na tej druhej strane už on tam je stále ten dobrý, ktorý nás zachráni, ale oni sú tí istí. Oni sú tí istí. Ale my všetci, Slovania, si hovoríme, jaké to je Ja už teraz prišiel ten Trump a on už s tým Putinom urobí poriadok a oni sa už teraz spoja, si štrngnú a bude po vojne, no lenže po vojne bude preto, lebo už nemajú peniaze, to je prvá vec. To je prvá záležitosť, ktorá sa tu jednoducho naskytuje. A my sme si vôbec nevšimli a Slovania si nevšimli, že aj ten tam na východe je ten istý, ktorý je na západe. Pretože to je jedna propaganda, jedna agenda, ktorá je urobená takým spôsobom, že manipuluje ľudí aj na jednej, aj na druhej strane a oni si medlia ruky, ako super sme ich rozdelili. Jedni sú za Ameriku, druhí sú za Rusko, jedni sú za Bidena, tí sú na to a si medlia ruky a kradnú ďalej, pokiaľ teda neprišiel Alexander a im to nezastavil, hej, všetko. A teraz už im je veľmi záťažko všetky veci robiť a je to tak. A je potom veľmi ťažké, keď sa nad tým zamyslíme, nad určitými vecami, tak je veľmi, veľmi náročné potom, ako by som povedal, prijať
pravdu, zhodnotiť informáciu, pretože je veľmi dôležité, aby ste vedeli vyhodnotiť informáciu. To znamená, že najprv tú informáciu príjmete, vyhodnotíte ju, vy jej neveríte, ale idete postupne a hľadáte tie veci, ktoré vám zapadajú do skladačky. A začnete to skladať ako pucle. To znamená, že budeme sa snažiť odhalovať v tejto relácii. Ja budem Peťovi pomáhať veľmi, okrem toho, že tu budeme mať veľmi veľa hostí zaujímavých, naozaj zaujímavých hostí. Tí, ktorí naozaj budujú, pretože my nechceme na nikoho tu hovoriť, že niekto nemá pravdu, má pravdu. Každý človek môže veriť tomu, čomu chce. My budeme ukazovať činy, ktoré sa robia. My budeme ukazovať reálne veci. My budeme ľudí vyzývať, pripojte sa, poďte nám pomôcť. Pretože, ako som povedal, dostali sme práva a Boh povedal, tak si to teda urobte nejako. A my sme museli začať konať. A za vlastné. Vlastnite finančný systém, ale viete, no tak oni ho tak zabarikadovali, že z neho, no, dostaňte sa tam, vniknite tam, urobte tie kroky, ktoré máte urobiť, no a potom môžete s ním niečo robiť. A toto je veľmi taká, by som povedal, že najjednoduchšia informácia, ktorú môžem podať, že globálny finančný systém mal vždy nejakého majiteľa. Je to historicky dané. Sú to historické informácie, ktoré boli veľmi tajné informácie. Oni boli tak tajné, že do toho bol zainteresovaných iba pár bankárov ako takých, ktorí boli na vyšších stupňoch. To znamená, že keď príjete niekde na pobočku a sa niekoho opýtate, tak tam vám asi nepovedia, pretože musíte mať na to kódy. Kódy znamená, že máte ako keby kľúče do nejakej izby, kde môžete riadiť určité procesy. Tieto kódy aj nejako vyzerajú. Ja som na Zlatej ére uverejnil vo filmoch veľmi veľa informácií, aj napríklad aj videí, kde som napríklad také kódy aj ukázal, ako vyzerajú. Dokonca boli sakrálne matrice, cez sakrálne matrice sa tlačili peniaze. Pretože tie peniaze, keď vytlačíte cez sakrálnu matricu, tak oni majú tú energiu, ktorú majú mať tú energiu. Pretože peniaze sú energia. Vždy sa, je to tak povedané, trošku ezotericky to rozprávam, ale všetko je energia. Tie sakrálne matrice napríklad boli 3 a 2 sú už vypnuté a je už iba jedna niekde. Napríklad aj to je informácia. A to by som chcel vlastne všetkým ľuďom povedať, že skôr kým niečo odsúdite alebo niečo poviete, že to tak nie je, pretože je jasné, keď sa systém bráni, tak vás, čo vám povie? Poviem vám, že ste sekta napríklad. On vám povie, že ste sekta. Sekta pre človeka znamená absolútna stopka. Stopka znamená v tom, že on už ani nejde čítať materiály. On nebude čítať materiály tým pádom. On povie, to je sekta, to už nepozerám, vidím logo Zlatej éry, no tak oni sú úplne trafení a nepozerá to. No, pokiaľ nezačne mať hlad a dochádzajú mu peniaze, nemá na splatky, tak potom si a oni tam niečo hovorili, že možno nejakú rentu budú dávať, nie? Tak ako možno, že by som to mohol skúsiť, alebo niečo také. A začne študovať materiály. Preto by som chcel všetkým povedať, my sme prešli nejakú cestu. Tá cesta bude teraz vo februári moja osobná cesta 4 roky. 4 roky. Za tie 4 roky som sa toho tak veľa naučil, ako za celý život. Ja vám to poviem úplne otvorene. Prešiel som určitú cestu a je to obrovské kvantum informácií. Neporušujeme žiadne zákony. To znamená, my ukazujeme, ako ľudia môžu prejsť z toho otrockého systému a stať sa tými suverénmi, tými veličenstvami, aby mali veľkého ducha v sebe. To je veličenstvo, aby mali otvorené všetky tie úrovne svojho vedomia. To je veličenstvo. Veličenstvo nie je, že máte niekomu boskavať nohy, čo vám ukázali títo paraziti v rôznych filmoch. Kde tá história je tak prepísaná, že to jednoducho, ja už neviem, tak je prepísaná tá história. Takže asi toľko. Ja som veľmi rád, že takýto som bol krátky úvod.